Zdarec maniaci a maniačky, vítam vás u mojej prvej hry. Je to Rally Burs, čosi, no neviem. A idem. To piči! A už som poli. No to nevadí, to vyrovnám. Všetci chceli, aby som natočil GTA, ale mne sa nechcelo, tak som nejaké rally natočil, kurva. Tokyo Drift. Do piči, neviem ešte. Jedeš, bomby. Oh shit, oh shit, oh shit. Aspoň vidíte, že to není recenza, alebo také čosi, som to, a mám toto ako prvý môj ony. To, jak sa to povie. Zlá som ten gameplay. Oh shit. No. Jak môžete vidieť, sem tam mi to sekne. Do prdele. Do začiatku som išiel jak dielo a ty vole. To môžem iba ja dokázať. Si takto rozšlapať. Proste ja som Kuko Games. Seklo, no. To nevadí, vyrovnal som to. No presne. Do šútru to naperem. Jediný šúter na okolo a ja to do ňu naperem. Pekné mám to autičko. A cieľ. Dobre, ideme si dať iné. Rýchlo. Vidíte, tam ste to mali. Zahať sezónu. Ideme skúsiť nejakú sezónku, áno. OK, áno. Áno. Kuko je posledný, Kuko. Načíta sa mi to a ideme to drviť to. To nebude moc zákon. Je to dosť brutálne. Dáme si first person. Docela realisticky. Už som to zaparkoval. Môže byť aký chce jazdiť, ale v tejto hre nikto nepochodí. Ani ten, čo ju vytvoril. Ty vole! A už sme na korbe. Trošku som ho rozbil, to nevadí, ideme. Vn. Nemám rád tieto ostré zákruty. Oh shit, som sa ojebal. Strom, ne. Seklo mi to. Ne. Keď budem mať lepší kom, to budú hry. To budem natáčať Far Cry 4. A také, oh shit. Skončil som po točku. Vidíte, pod mostom.
No vidíme. Ja ho skôr rozbijem, jak tam dojdem. Unice! Ice samovrah. Padajú mi FPS, to nevadí. Tie menšie seky si nevšimajte. Som drsný zabijak cesty. To nemôžete ísť vyššie jak 100, lebo vás to oplieska šaje. Samé ostré zákruty, kurva. Čo som si to zatrať vybral. Skok. Jump! Nebolo dobré ho skákať. Trošku som to desi zaveselil z toho. Pekné auto mám. Ja, dívajte, jak som ho rozbil. Nevedel som, akú hru si mám vybrať ako prvú na takéto známenie som ňu. Toto rally ma tak docela baví. Preto som si ho vybral. Docela dobre vyzerá. Ty vole. Tu trošku prúče zabrzdíte a letíte. Tu si to rozpečujem, kurva. Asi ne. Sek. Ideme, go. Je to šampionát, budeme prvý isto. S takýmto krásnym časom. Kto to hádže?